Takže blížime sa bunkru, ktorý bol vybudovaný v 50. rokoch ako pozorovateľňa civilnej ochrany nad Bukovinkou. Pozrite, ako je to dobre zamaskované týmito naletovými drevinami, vôbec to nevidno. Ja som prišiel vlastne stadialto a tu je poznávacie znamenie, to je taká vtáčia búdka. Tak tu vieme, že máme odbočiť doľava. Je to fakt taký skrytý bunker, skladá sa z nejakých takých dvoch miestností. Jedna taká kvázi chodová do zetka. Potom je pozorovateľňa, kde sú nejaké tie otvory. Nejaký mal byť aj strope na vystrelovanie rakiet farebných podľa potreby a plus nejaké otvory na pozorovateľňu a takisto aj na nejaké tie komunikačné káble. Takže ono to vyzerá nejako takto. V podstate je to zakryté, iba človek podľa tohto vchodu zistí. A je to dosť veľké a pôjdem donútra čelovku, aby som to ukázal. Takže dole máme sídlisko Bukovinka. A tu je bunker, nie je to z druhej svetovej vojny, ani SMP, ako si veľa ľudí myslí, ale bol postavený v 50. rokoch ako pozorovateľňa, keď možno čakali nejaký ten útok. Boli to nejaké plechové dvere alebo drevené. Takže nebolo to nejaké hermeticky uzavreté proti nejakému protiatomovému, ako nejaký protiatomový kryt, ale len taká pozorovateľná proti nejakým tým náletom v rámci tej začínajúcej studenej vojny, si myslím, že to postavili. Takže to je všetko. Budeme sa tam potom pozrieť šalovkou. Ešte som sa dostal k bunkru na Bukovinke. Vnútri som spravil nejaké tie zábery. A teraz sa idem nájsť. To bolo veľmi výdatné. Dám si americké nemerečko.
mango juice. Neskúšame. Že vyzerá ako nejaká výživa. Nejaká výživa s mangom a jablkami. Cestoviny a paradajkové omáčke. Nejaké karekvy, také slaninové. Nebohuje čo.
či s horúcou alebo studenou vodou treba nejaký štýl. Zvariovať. Nejaký proteínový drink. Lekvár, jahodový, super mini tabasco. Arašidové maslo. Židové maslo chudie ako tá plnka zo smigaču. Sledujte toto mini tabasco, ktoré tam bolo, schladené fľaštičko. Ostalo mi ešte chudný lekvár. Mal by nejaký jahodový. Proteínový nápoj, ktorý som zmiešal v skvíne vode. Teraz z časových dôvodov nebudem to nejak variť. Ja sa vypýtaj studený parád. Čaj, káva, sol. Je to mini tabasco super malé. Si to hneď otvorím, si to dám do tých cestovín.
ešte nám tu ostalo vrecko na vodu, asi na ten drink. Bolo to. Neviem, polkátka vlastne. 12. Veľmi dobre. Aj keď mohlo by tam byť viac toho chleba, ja som si dal ten jeden chleba s tým, s tou natierkou. S tou natierkou arašidovou, čo skúdila ako Snickersová. Ja som si dal ešte nejakú takúto detské pire, jablkovo-mangové. A v podstate už ten chleba nie je, čiže je ten proteín. A sú to ešte samozrejme tieto krekly, ktorými by som to mohol zaujsť teoreticky. Ale tie sú doslaná. Ale ten proťák je super. Uvidíme. Tie cestoviny, ale oni vyrábajú veľmi dobre tie cestoviny, takže Tabaska. Celkom dobre také neutrálne. Čo ako taká štiplavejšia lazania. To je originál chili, asi to bola tá jedenáctka, čo som mal. Tie mi chutili trošku viacej, tam bolo viacej mesafu a to tabasko som si tam trošku viacej dal. Tak ma zahrie riadne. K tomu bunkru, ktorý je v podstate na vrchu, čo sa dal očakávať, vedie taký, na videu asi nevidno, dosť strmý kopček a väčšinou ako ten východ zibok sa udáva, tam vzadu nejaká tepláreň, kde môžete prejsť. Pri nejakom tom rigole a plote, ale to je taký jeden lepší výchozí bod. Vlastne sú to garáže a medzi záhradkami a garážom pekne vedie tento chodník. Takže keď už uvidíte tieto skaly vlastne a pôjdete smerom od spodku hore, tak už viete, že ten bunker je zhruba 100 metrov po chodníku po ľavej strane, ako som ukazoval. Tam je ten menší kameň, stáča sa to doľava, tam je tá budka a je to veľmi zle vidieť, takže to chcete nájsť, treba trošku predvídať. Ale už keď vidíme túto skalu, tak vidím, že sme blízko. Je to taká v podstate historická pamiatka studenej vojny, tak neviem, prečo to zvolenie ako lepšie neuznačí. Čudujem sa, že tam vnútri nebol až taký bordel. Ale bolo by to lepšie označiť tam a nejako to spropagovať, tak snáď aj toto video tu niekoho dovedie na nejaký taký výlet, teraz je to také
rozbahnené so snehom, ale ako krátky výlet je to super. Možno trošku dobrodružstvo aj pre deti, keď sa dostanú dovnútra do toho bunkra. Tu už máme pekne Bukovinku. A ideme smerom dole ku tým garážom. Musím povedať, že dole to ide oveľa lepšie, hore je to taký stúpačik, čo začína už od tých garáží a smerom až útomne bunkové stúpanie. Takže dá sa dostať aj tadieto nejako popri tom komíne, čo je zbytočné. Tuto sú také garáže, kde sa dá hneď zaparkovať v podstate. Môže začať výlet. Trošku rozbahnete, ale dá sa vlastne tu môžete zaparkovať auto a ísť na ten krátky výlet. To je vlastne ulica Gagarinova. Ja som prišiel stade popri plote, potom sa ťahá smerom doľava.